Takže ahojte, máme tu marec. Krásne počasie nám vyšlo, tento týždeň bolo slnečno. Tak sme sa rozhodli, že strávime víkend na rieke. Na toto ročné obdobie sme si zvolili dva druhy boilies. A to je ryba jahoda, four fish mix, vlastne skladá sa zo 4 rybých mučok. A druhé bolo frankfurtská klobasa. Snažíme sa krmiť menej, keďže je chladná voda. Do pevačky sme dávali mix peletiek a danú príchuť gule, ktorú sme vlastne nadrvili. Montáže boli z fluokarbonu, nakoľko tá voda je fakt studená a treba všetko zjemniť, háčiky, šesky. Používali sme montáž drik. Tým, že chytáme na rieke, tak guličky sme polili na polovičku. Vlastne skombinovali sme to, že 85% polených guli, zbytok celých, aby vlastne nejaká tá gulička ostala aj na tom dne, kam to dopadne. Predmačali sme ich kvôli tomu, aby nabrali na váhe a kvôli tomu, aby vyzerali, aké by tam tá gula dlhšie ležala. Lokalizácia rýb je tu veľmi dôležitá, takže treba tú rybu hľadať a snažiť sa ju aktívne vyhľadať. Za tento čas, čo tu lovíme, sa nám podarilo spraviť dokopy už nejakých 12 záberov. Je to vlastne necelých 24 hodín. Z toho vlastne dva kaprici, okolo 6 kg, nejaká tam rena, jalec, pleska, či to sú také ryby, čo často chytajú. O jednu krajšiu rybu sme bohužiaľ prišli v prekážke, pri druhej strane bol tam nejaký potopený strom, konár. Ťažko povedať, proste ryba sa rozbehla dole prúdom, nedala sa zastaviť a zrazu ostala v prekážke, takže o rybu sme prišli. Piče! Súčasťou rybačky na Malom Dunaji je aj biela ryba, pleskáč, jalec, mrena, ktorý je to pomerne kvantum. A táto biela ryba patrí samozrejme k tomu. Na tento čas sa nám podarilo spraviť okolo 15 záberov,